To je najťažšia časť našej práce, samozrejme, áno. Ale takto vytrhnúť to v takomto kontexte. Asi nejaké výsledky by sa dali zistiť z nejakých štatistických sledovaní, ktoré sa robia každoročne v rámci škôl a v rámci postojov žiakov. To by sa dalo. Pre nás sú dôležité výsledky, že tie deti naozaj, aj keď ich sem pošle škola, alebo ich sem nasmeruje rodič, že tie deti tu zostávajú a vracajú sa sem. Vracajú sa sem, najprv chodia pravidelne, potom chodia vtedy, keď sa ocitnú v nejakej problémovej situácii, chodia sa sem radiť. A čo si myslím, že ešte celkom dobrý výstup, keď vás aj o 6-7 rokov pozdraví človek, s ktorým ste pracovali, ktorý sem prišiel, lebo musel a on vás pozdraví. No. Spozná vás na ulici, tak. Nehambí sa za vás. To je. A potom máme spätné väzby od učiteľov zo škôl, s ktorými pracujeme, že čo funguje a čo nefunguje. A že napríklad akože situácia vo vzťahoch v triede sa mení. Robíme totiž to nie len túto problematiku, ale inú, čo sa týka konfliktov medzi žiakmi a medzi žiakmi a dospelými. Hej. A keď učitelia telefonujú, že naozaj sa tá situácia zlepšila, tak to je také meradlo nášho výkonu.